prešiel vlastne ešte začiatkom 40. rokov. On za tie, myslím, neviem, či za teóriu vedel, ale myslím, že za ňu, alebo za vývin vedeckého poznania dostal národnú cenu za slovenského štátu. A bol to vlastne truc slovenskej inteligencie, tej nerežimistickej, neľudáckej, voči ľudáckému režimu. Čím získal určité postavenie a popularitu medzi inteligentmi. A ten jeho jazyk, akademický, vyslovene akademický jazyk, z neho ako takého protomarxistu mal niektoré črty. Napríklad jeho kniha Francis Bacon a rozkvet anglickej filozofie bola nielen napísaná, ale aj vytlačená v roku 1944 a ležala v Trnave na knižnom sklade a čakala proste na Červenú armádu, kedy prejde cez Trnavu, aby mohla byť expedovaná ako marxistická kniha. No ale vyšla predtým, nie? No, tak ja neviem, v 45. je ako marxizmus. No, v 45. je vročená tá knižka. No. Takže on začal vlastne tú svoju takú politickú kariéru týmito kurzami v tých najvyšších špičkách inteligencie. No a toho samozrejme potom pozdvihlo aj na tie miesta na vysokých školách, teda na univerzite, teda rektor a v akadémii. A zrejme on ani sám nezbadal ako zo šíriteľa jemu do istej miery, lebo marxizmus nemohol byť v celej miere, najmä potom, ako teda, čo sa z toho vyklulo, sympatický vzhľadom na jeho charakter a tak ďalej. Ako sa z neho, teda vlastne šíriteľ takých základných poznatkov marxizmu, stal vlastne nejaký ideologický poddaný, ktorý začal plniť služby, ktoré to už či mu voňali alebo nevoňali, to neviem povedať, to sme sa samozrejme nerozprávali, nemohli rozprávať. Ale myslím, že tá epizóda, že on tieto školenia pre tých profesorov, akademikov a podobných robil, znamenala taký celkom prirodzené preklznutie jeho z tej odťažitej akademickej polohy do tej politickej polohy, z ktorej už nebolo úniku a ktorú mu možno, že aj prisládzali práve tým jeho postavím, o ktorých dneska hovoril kolega Novosad. Nechcem to hovoriť na jeho obranu, ale proste snažím sa k tým vysvetleniam, ktoré koniec koncov aj Novosad hľadal, pridať ešte jedno vysvetlenie, pretože myslím, že mnohým z vás, najmä tu na trošku starším slovenským filozofom, je aj známe, pokiaľ preberali také nejaké ročenky univerzity alebo akadémie a podobne, tie skupinové fotografie, kde vzadu sedí zhrebený starý Júr Hronec, šedivý náš skvelý matematik, zakladateľ techniky, a všetci títo Dionys Zitkovič tam vytročajú ako taký rozverný mladík a všetky tie veľké postavy slovenskej vedy a Hrušovský medzi nimi, ako ich uvádzal do ešte nie marxizmu-leninizmu, ale len do základov marxizmu. Takže zatiaľ asi toľko. Aj tak som najdlhšie asi. Nevadí, ďakujem veľmi pekne. Ja si myslím, že asi všetci to cítime, že tu sú asi dve také možné cesty, a ja by som povedala možno aj nebezpečenstva, že jednak tvorba mýtov, ale jednak taká až, ani nie, že odmýtizovanie, ale až tak jednostranne negatívne zobrazovanie. Ja myslím, že predpokladám, že Igor Hrušovský, tak ako ho, ja som ho poznala len veľmi krátko a skôr ako prednášateľa, pár osobných rozhovorov, ale z textov, že asi predovšetkým bol človek z mesa a krvi, ktorý prežíval tú realitu a tú dobu, aká bola, a reagoval proste ľudsky, no, tak veľmi ťažké hovoriť o jednostranných, ja si aspoň myslím, ja som to tak vnímala, jednostranne pozitívnych a jednostranne negatívnych zobrazeniach. Ale to, čo si spomínal, tie prechádzky, tak to si myslím, že veľmi inšpirovalo
Ja som to aj preto dnes hovorila, že zanechal stopy, lebo mne sa to ohromne páčilo, tá idea proste robiť seminár alebo prednášku pri Dunaji. A my sme to v tých 70. neviem teraz ešte spomenúť s kým, ale viem, že aj ja som sa o to raz pokúsila, no ale nebolo to ako akceptované ako alternatívna forma vyučovania, že rozpráva sa so študentmi pri Dunaji. Tak neviem, či dnes by sme si to mohli dovoliť, ale možno, že no, určite by to malo čaro takého odformalizovania a dajme tomu výberové prednášky, by som si vedela predstaviť pri Dunaji. Ja jednu poznámku by som tomu urobil. Toto boli čisté individuálne prednášky, teda prechádzky, teda s jedným, ale potom s niekým iným a tak ďalej a tak ďalej. No možno, že hádam, nejaký psychologický moment mohol byť aj to, že Hrušovské manželstvo bolo bezdetné. Jeho manželka bola významnou opernou speváčkou a boli na seba veľmi naviazaní, takže vlastne aj deň po sebe zomreli. Predbehol. Ale ona bola už, pani Ružina bola dlho chorá, takže toho vlastne ničilo, no tak jej teda ukázal cestu o pár hodín skôr. Ale viem, keď jeho neter zahynula v snehovej búrke na Donovaloch. Pod Kryžnou. No niekde, myslel, že, no tak proste, ale je to nedaleko pod Kryžnou. Aký bol z toho strašne zrodený, mali proste veľmi, veľmi rád tú netierku, proste na miesto dcery. Oni nemali rodinu, on sa možno potreboval s takýmito mladými ľuďmi stretávať, vyhovoriť sa o všetkom, možno teda o odborných veciach, o svojich záľubách, samozrejme o našich, lebo on bol v tomto ohľade, by som povedal, taký spravodlivý spoludiskutér, že nevnúcoval svoje témy, ale častokrát sa pýtal, čo vás zaujíma a rozprával ďalej o tom. Tak tento motív zrejme tiež, teda to, že tá rodina bola takáto, sa povedal, iba dvojčlenná, mohol do istej miery spôsobiť ten záujem mladých ľudí a tá udalosť toho netelom by to do istej miery potvrdzovala. To som chcel len dodať. Ale myslím, že tú vyučovaciu skúsenosť v prírode máš ty, Dodo.